V priebehu posledných rokov sa v basketbalovom klube MBK AŠK Slavia udialo veľké množstvo organizačných zmien. Výsledkom nášho snaženia je aj zorganizovanie tohto medzinárodného turnaja, ktorého sme teraz vlastne svedkami za účasti tímov z Poľska, Česka, Rakúska, Nemecka. Chceme, aby naši hráči okúsili tú medzinárodnú úroveň, kde je aj v tom basketbale trošku iná mentalita. Hlavná zmena nastala v kádri mužstva, do ktorého sa začali intenzívne pripájať aj deti z prípraviek na základných školách. Našim cieľom bolo vybudovať silnú zostavu hráčov, pyramídu, kde by sa mohli hráči striedať od najmladších až po najstarších, až po mužov. Primárny cieľ turnaja je získať cenné skúsenosti a vzájomne spoznať aj hráčov z iných krajín. Základom by mala byť tá koncepčná dlhoročná práca, ktorú tu chceme nastaviť v rámci celého regiónu. Tento turnaj je pre nás veľkou skúsenosťou, keďže sme najmladšie družstvo na turnaji. Máme tu o 2 až 3 roky mladších hráčov v porovnaní so supermi, takže pre nás je to veľká škola, no ale chceme ísť touto tvrdšou a ťažšou cestou. Keď neskúsime, nedáme tým chlapcom príležitosť, nikdy nebudú tie skúsenosti mať. Takže dali sme im priestor, vyskúšajú si. Možno dnes to nebude úplne víťazné, ani zajtra, ani v nedeľu, ale veríme všetci, že raz to príde, pretože bez tých skúseností to nepríde nikdy a my sme trpezliví.